Pán navrhovateľ, postavte sa prosím a vyjadrite sa súdu. Či trváte na návrhu tak, ako bol doručený súdu? Áno, trvám, aby sme sa rozviedli. A ja s tým nesúhlasím, aby sme sa my rozvádzali. Dobre. Iný život. Áno, ďakujem, posaďte sa. Pani odporkyňa, postavte sa prosím. Vy súhlasíte s podaným návrhom? Nie, ja nesúhlasím s tým, s podaným návrhom, aby ste nás rozviedli. Dobre, posaďte sa. No a ako to manželstvo potom vyzeralo, keď ste sa zobrali? Dobre to prebiehalo. Žili sme si tak, jak sme si žili. Mali sme deti, starali sme sa o ne. Potom ja som si povedal, že ja už nechcem takto žiť ako cigán, tak som si našiel robotu v Bratislave. Však cigáňom si aj budeš, a nie si ty, Gáčo. Takže čo si ty myslíš o sebe? Nie si ty, Gáčo, ale cigán si ty. Áno? Ty si sprostý, ty. Ty len a nepoužívaj ma. No, ja ti dám. Ostan pri tej flaske moja. My si nerozumieme tom, že ja som chcel byť stále iný. Ja som vždy si našiel robotu, ona mi vždy furt nadávala, ona mi vždy byla. Kvôli tej robote? Kvôli tej robote, že som stále není s ňou. Ja som chcel len preto, aby pre moju rodinu, aby sme mali čo najlepšie, aby sme nežili z tej sociálky, aby sme nežili z tej podpory, jak každý cigán osade tam žije. Ja som chcel žiť normálny život, ako ostatní bieli ľudia. A ako ste v tej osade žili? Žili sme tak, že z podpory, zo sociálky. Nikde sme nerobili. Ale bývali ste kde? Bývali ste v nejakej chatke, alebo v dome? Alebo so mňou si žil u mňa. Chatriči sme žili. A potom, keď sme si nevyskakuj do... No, hovorte so súdom. Potom, keď ste si čo? Potom, keď som si našiel v Bratislave robotu, tak postavil som si rodinný barák. Aha. A chcel som, aby pre tú rodinu to najlepšie. Aby aj decká vyrastali v takom slušnom prostredí, aby nevyrastali v tej cigánskej chatrči ošarpanej. Rozumiem. A však ty žiješ s nama, tak čo rozprávaš? Ty žiješ s nama v tej chatrči. Tak sa nerob. Už nežijem, už 6 rokov žijem v Bratislave, kde robím ale nehovor, čo ty tu trepeš, ty somar, jeden somarský. Pán navrhovateľ, ako vás vnímali v tej osade ostatní spoluobčania? Ja som pre nich bol ako černá ovca, už len kvôli tomu, že som mal rodinný barak, ale už aj kvôli tomu, že som mal bielu priateľku a žil som s ňou v Bratislave a mal som robotu. Áno, a doma ste mali ten murovaný dom. Tým, že pracujete, tak posielate peniaze manželke. Áno, ja robím v Bratislave a my sme z východu volali tej cigánskej osady, tak ja nemôžem chodiť každý deň za ňou, ani za deckami. Tak ja jej posielam peniaze, ja chodím každý druhý týždeň domov. Piatok ráno cestujem a pondelok ráno sa skoro vrácam do roboty, do Bratislavy. Však to je práca, to není práca ušľachtivá. Aj ty krádneš, to není poctivá robota. Aj ty krádneš. Ja nekradnem. Čo ty tu vyprávaš nesmysly, sprostosti? Ja nekradnem. Krádneš a vo veľkom krádneš. Tak by som ostal v tej cigánskej osade a nechcel by som robiť do Bratislavy. Že ona mi nerozumie. Ja keď som namontoval doma záchod, splachovací, tak ona zúrila, ona ho rozbila. A od nej vyžadujem, aby bolo vždy navarené, aby bolo upratané, aby decka chodili čisté, umyté, aby chodili každý deň do školy. Ja mám navarené, aj upratané, aj navarené. A čo ešte chceš? Čo ešte chceš? Pani odporkyňa, kto vám dal slovo? Prepáčte, pani sudkyňa, prepáčte. No, pán navrhovateľ. Takže chcete, aby chodili do školy? Aby chodili slušne do školy, tak ako ostatné decká, aby niečo z nich bolo. Aby neboli sprostí, ako všetci tej cigánskej osade. Teraz sa postavte, súd vám udeľuje slovo a máte možnosť vyjadriť sa k návrhu, ktorý tu teraz predniesol navrhovateľ. Počúva vás súd. To neexistuje, však on je cigán a Romovia, predsa my sa nerozvádzame. Kto to kedy videl, aby ste nás vy rozviedli? Ale počuli ste, ako sa vyjadril navrhovateľ. Má priateľku a plánuje si s ňou spoločnú budúcnosť. No, to sú mi veci. Tak Gáčovku, tak kto ho viac potrebuje? Však predsa ja mám od neho 5 detí a ona je len jedno? A vám vôbec nevadí, že on má milenku? No vadí, prečo by mi to nevadilo? Vadí mi to. No tak vidíte, a predtým ako žil? Však predtým žil... našiel túto novú známosť. Predtým žil so mňou. Iba s vami? Áno. Predtým nemal žiadne známosti? Áno, mal známosti. Mal aj
S inými ženami. Ale ticho buď s tým. Inými ženami a s ktorými? Z osady alebo? Zo svadby. Na svadbe mal Gabiku Horvátovú. Počkaj, ako my sme sa brali, ešte na svadbe som preťahoval ďalší. Áno, preťahoval si, už, lebo uvidíš. No, vy, pán navrhovateľ, ste teraz dohovorili. Teraz vediem výsluh s odporkyňou. Mal aj s inými ženmi, s Gabikou Horvátovou, s Perelou Lakatošovou a ešte aj s inými mal pomery. No a to vám neprekážalo? Nie, lebo my to Romovia tak nebereme. Aha, tam to... A preto nás chcete rozviesť? A toto vám prekáža len preto, že ona je biela? Áno, prekáža mi to. Ako sa vy vyjadrujete? Keby nešiel do tej Bratislavy do práce, tak z čoho by vás vyživil? No však nech sa dá na dôchodok, jak ja som invalidný dôchodca. Bolia ma kríže, ladviny, žlčové kamene mám, tak by sme poberali dôchodok a peniaze na deti by sme poberali, aby bol s nama. Pani odporkyňa, vy rešpektujete svojho manžela? Áno, rešpektujem ho, však je môj manžel. Áno, to znamená, že v prípade, že vám povie, aby ste poslali deti do školy a aby ste zabezpečili, teda aby sa do tej školy aj dostali, že to urobíte? Čo vy rozprávate, pani advokátka, však takej zime deti posielať do školy, však je -20. A ja ich do školy nebudem posielať. Takej zime? No, to je síce dobrý argument, v tejto zime chodia aj ostatné deti do školy a váš manžel si to želal, on zarába peniaze, posiela vám ich a želal si, aby ste vy posielali deti do školy, len vy si to zľahčujete tým, že sa vám nechce ich posielať do školy, nechce sa vám ich vystrojiť do tej školy, tak ich neposielate. Prečo to nerobíte? Lebo ani v osade nechodia deti do školy, a to tak je argument? Ich budem posielať. A to je argument, že v osade nechodia deti do školy. Vy ste od toho rodič. Nechajte ma dohovoriť. Vy ste od toho rodič, aby ste na tie deti dohliadli, aby ste ich vychovávali, aby mali nejakú disciplínu, poriadok, vzdelanie. To je to, čo môj mandant chcel od vás, aby ste to dodržali. Dobre, opýtam sa ďalej. Platíte účty? A na čo budem ja platiť účty? To sú nehorázne ceny. Voda, elektrika, plyn. Takže vy neplatíte účty. Ale platím elektriku aj vodu. Čo by som neplatila? To musím platiť. Však by ma vypli, nie? No ja mám informáciu, že ju neplatíte, že môj mandant vám posiela peniaze. To máte špatné informácie. Pani prokurátorka, špatné. No a zrejme všetky informácie mám špatné. Ja viem, že neposielate deti do školy, viem, že sa o ne nestaráte poriadne, ako sa máte a takisto viem, že neplatíte ani tie účty a tie peniaze neviem naozaj, kde dávate teda, keď vám ich môj mandant posiela z Bratislavy, tam, kde pracuje. Nechápem, čo s tými peniazmi robíte. Každopádne si myslím, že máte absolútne iný pohľad na život, ako má môj mandant a preto sa chce rozviesť a je to logické. Kto by koniec koncov s vami vydržal?